Zapojíme podľa schémy. Zapojenie začneme z plusu zdroja a druhý koniec zapojíme do reostatu. Z reostatu zapojíme plus ampermeter, minus ampermeter zapojíme na gate. Následne source zapojíme do minus zdroja a paralelne zapojíme voltmeter. Výstupný obvod plus zdroja zapojíme na plus ampermetra, minus ampermetra ide na drain a source. Zapojíme na minus zdroja. Unipolárny tranzistor je nelineárna polovodičová súčiastka riadená elektrickým polom. Pre tranzistor ovládaný elektrickým polom je charakteristické to, že jeho výstupný výkon možno ovládať elektrickým nábojom privedeným na ovládaciu elektródu. Výstupná charakteristika, závislosť medzi UCE a IC, sa meria tak, že na tranzistore si nastavíme určité napätie UGE a toto počas merania udržiavame stále na rovnakej hodnote. Pri meraní postupne meriame hodnotu UCE a zapisujeme si, ako sa mení hodnota IC.